Moon si koupil barák za 17 milionů. A já se jdu kouknout, jak bych to vydekoroval, možná líp, možná hůř. Prostě jdu mu takzvaně, mu do toho jdu trošku šťouchat. Ne, si dělám srandu, prostě si na to normálně zareagujem a řeknu můj názor na to. Ahojte ľudia, moje meno je Moon a vítam vás v mojom novom dome, ale ešte predtým, než sa vrhneme do house touru, tak vám chcem veľmi krásne poďakovať za akúkoľvek vašu podporu, ktorú mi za posledných 10 rokov mojej kariéry dávate. Všetko toto začalo v mojich 13 rokoch, kde som bol zavretý v mojej detskej izbe. Snažil som sa o nejaké videá a neskôr postupom času sme sa cez Minecraftové, sériové, fanúškovské a dokonca aj neskôr animované projekty dostali k 1 miliónu odberateľov, za čo vám neuveriteľne ďakujem. A pri tak veľkom milníku som si chcel urobiť radosť a preto som si v 22 rokoch kúpil svoj prvý dom. A ešte To je dobrý, jako ve 22 letech si koupit svůj první dům, tak ještě za 17 milionů fakt jako dobrý výkon. Každopádně s tím, že si začal dělat YouTube, tak jako jsem teďka viděl pod jedním mým videem komentář, kde nějaký cápek říká, že jak bych mu poradil dělat YouTube, tak bych vám tady mohl poradit všem. Já vím, že nejsem známý zdaleka tak jako Moon, ani jakože nějaký menší youtubeři, chápu to, ale podle mě nejlepší věc, ať už to vyjde nebo to nevyjde, je to prostě zkusit a začít teď hned. Nejhorší, co se stane, je, že se vám za to nějaký lidi budou smát, ale potom to za chvilku ustane. I kdyby se vám ten YouTube nevyšel, zjistili jste, že to nechcete dělat, nebo naopak zjistíte, že to bude jenom dobrý koníček, že si takhle budete dělat videa, že vás to baví. Je to úplně jedno, prostě zkuste to hnedka, teďka. Chcete dělat YouTube, jděte do toho prostě. Nejhorší, tak se vám nějaký lidi zasmějou, pak se na tom časem zapomene, pokud všechno smažete. v meste Praha. Poďme na to. Moon, jaký je tvoje heslo od domu? To vás nemusí zaujímať. Takže keď vstúpite do môjho baráku, tak sa budete nachádzať takto v predsieni, kde nie je asi nič zaujímavé, áno, ako je to. Počkej, to... Jaký je tvoje heslo od domu? Počkej, to takhle má. To je jako, že musí místo toho, aby dával klíč, nebo aby odemykal jako klíčema dveře, tak on místo toho dává kód. Musí zaujímať. Takže keď vstúpite do môjho baráku, tak sa budete nachádzať takto v predsieni, kde nie je asi nič zaujímavé, áno, ako je tu nejaká skrie na oblečenie, je tu nejaké sedátko na to, aby si tu ľudia dali boty, je to dajme tomu dať do toho komoda, kde sa nachádzajú rôzne veci, ktoré potrebujeme pri opustení baráku a tak ďalej a tak ďalej. Ale takto je ešte veľmi dôležité spomenúť, že tento barák ešte absolútne nie je v dokončenom stave. Tento barák som kupoval pred pár mesiacmi a sme tu nasťahovali konkrétne 3 mesiace. Je to úplne čistá novostavba, to znamená, že všetky nabytok alebo veci, ktoré sú v tomto baráku, som musel hneď po kúpe sem natiahnuť. A kto sa niekedy sťahoval, tak vie, že to niekedy môže trvať aj roky, rokuce. No mne to išlo rýchlejšie ako obvykle, pretože to... Jo, jasný, no, takhle krásně si tam dát reklamu. Teďka vidím ty kidi. Ty si tam dáváš reklamu, ty svině. Prostě co si budem, každý, kdyby byl v jeho situaci, tak tu reklamu tam hodí. Nevím, prostě viděl jsem nějaký video, že on reagoval na komentáře, co mu ohledně toho psali, že prostě proč tam dával reklamu a... Nechápu. On je prostě hrozně chytrej, to si řekneme na rovinu. On má všechno, já mám pocit, že jeho život takhle krásně zapadá úplně. Prostě ten život jakoby strašně zajímavý, hustý, zvláštní, vypočítaný, dobrý za mě, prostě, že fakt všechno dokázal krásně vzít do svých rukou a všechno si to krásně podle sebe udělá. Což jako mi přijde fakt hustý, že on de facto začínal na Minecraftu a pak postupně se fakt jako dokáže držet takovou dobu nahoře prostě. Tohto videa je Kartón SK, ktorí mi dodali silné sťahovacie kartónové krabice, vďaka ktorej mi sťahovanie išlo od ruky. Ďakujem, borci. Ale povedal som si, že to je celkom dobrá príležitosť to takto ukázať vám divákom, pretože vy fanúšikovia mi môžete napísať do komentárov, že čo by som si mohol do mojho baráku priviesť, môžete mi dať nejaké rady. A samozrejme, pokiaľ by firmy so mnou chceli naviazať nejakú spoluprácu, o to, aby som im urobil cez moje video promo, pretože o niektorých prerábkach budem robiť celé videá, ktoré budú mať stovky tisíc zliadnutí, tak samozrejme mi napíšte na e-mail, môžeme nejakú spoluprácu vytvoriť, nie je problém. Každopádne tento barák má 200 m2, čo nie je ani úplne veľa, ale zasa ani úplne málo. A môj pozemok má 700 m2. Pokiaľ by vás zaujímala každopádne lokalita, kde sa nachádzam s môjim barákom, tak samozrejme nebudem konkretizovať, ale čo vám môžem povedať je to, že sa nachádzam na úplnom okraji pražského okresu. To znamená, že stále tu mám pražských kuriérov. Týka, kdyby ty kidi prostě šli takhle a obešli by celou Prahu prostě. Stále donáškové služby jedla, mám tu stále Volt, Bolt, Uber. Akurát na to musím samozrejme dlhšie čakať, lebo som trošku od Prahy ďalej. Ale výhodou je to, že sa nachádzam hneď vedľa dvoch veľmi dôležitých diaľnic, ktoré vedú priamo do Prahy. To znamená, že do centra Prahy sa dostanem autom približne za pol hodinu. Čo je samozrejme úplne perfektné, pretože žijem vyložene vo vesnickej oblasti a zároveň mám tu všetky tieto výhody veľkomesta. Nájsť si nehnuteľnosť v dobrej lokalite je proste kľúčové a mne sa to podarilo, našťastie. Ale keď sa zoberieme takto z predsiene ďalej, tak takto vedľa sa nachádza technická miestnosť, kde je plynový kotol, áno, mám tu plyn a elektrinu a vodu, samozrejme som
som zasyťovaný, nebojte sa. A vytápanie je tu podlahové. Je to neskutočne príjemné na nohy, je to efektívne, lebo to hneď vytopí celý barák a samozrejme je to aj veľmi obľúbenou variantou pri novostavbách, ktoré sa budujú, pretože jasné, že by som tu v takom novom baráku nechcel mať radiátory alebo nedaj Bože priamo topy. A z predsiene sa môžeme dostať priamo do chodby, skade vedú všetky cesty do môjho baráku, či už hore na poschodie, alebo do mojho štúdia, do kúpeľne, alebo aj do kuchyne s obývákom, ktorú si momentálne ukážeme asi ako prvú. Toto je moja kuchyňa s obývačkou. Veľkou výhodou tejto kuchyne s obývačkou je to, že tu mám 3 veľké terasové dvere, ktoré do tejto miestnosti púšťajú hrozne veľa svetla. Takže to je asi hneď prvá vec, ktorá mi vážne vystrela oči, keď som tu prišiel na prvú prehliadku. Každopádne áno, tento celý priestor bol kompletne nezariadený, to znamená, že tu nebola ani táto kuchyňa, ktorú si tu teraz ukážeme. Na to, aby som túto kuchyňu vedel priviesť, tak som musel kontaktovať nejaké kuchynské štúdio alebo nejakých výrobcov kuchyni. Ja som teda nemal šťastie veľmi na kuchynské štúdio, pretože som akurát vychytal nejakých začiatočníkov v tejto branži. To znamená, že áno, všetky materiály, ktoré tu sú, no tak sú kvalitné, ale komunikácia s nimi nebola až taká pestrá, taktiež ma to stálo nejaké peniažky. Každopádne ešte kým sa ku tomu dostaneme, tak samozrejme s kuchyňou som extrémně spokojný. Stále som chcel mať v kuchyni ostrou. To fakt to vypadá strašně dobře, vypadá to tam jak někde úplně v luxusním baráku. To hodně taky dělají ty světla, ty obrovský okna, co tam má na straně a vlastně to tam pouští to světlo. Na ktorom by bola dajme tomu aj indukčná doska, kde by som mohol variť a automaticky by som sa mohol pozerať na televíziu, to je takto obývačie. Taktiež som si dala pozor, aby v tejto kuchyni bol dostatok ukladacieho priestoru. To znamená, že tieto skrinky som navrhol tak, aby viedli až po strop, pretože vo všetkých predošlých kuchyniach tieto skrinky končili niekde tu a potom tam bol ten ostatok, kde v podstate iba padal prach a ten priestor bol nevyužiteľný. On má fakt strašně moc velký IQ, jo. Prostě tady nad těma věcma ani nepřemýšlím, ale on má prostě v palici, ty vole. Som túto chybu neurobil a som za to rád. Každopádne na niektorých miestach otváram skrinky normálne, na niektorých to otváram takto cez magnet, ktorý tu na takto mám. Samozrejme ukladací priestor je aj tu na takto ostrovčeku. Každopádne áno, ešte nie sme úplne zabývaní, sme radi, že aspoň nejak to takto vyzerá. Každopádne tu na takto mám mikrovlnku, rouru. Je to taktiež aj chladnička, ktorá nie je vstavaná, a je to na schvál, pretože so vstavanou chladničkou sme mali veľmi blbé skúsenosti v predošlom podnajme, takže sme si tu dali takto samostatne. Každopádne tu na takto ešte máme umývačku riadu, ktorá je taktiež integrovaná. Dávali sme si pozor na to, aby napríklad otvorenie tejto umývačky, dajme tomu, neblokovalo to, keby som napríklad chcel otvoriť tu na takto miesto, kde sa akurát nachádza koš a tak ďalej. Taktiež sme veľmi mysleli, a hlavne Nudlička, ktorá je za kamerou, myslela na to, aby táto kuchyňa vyzerala katalogovo, ale aby bola aj praktická, pretože jako je reálně, já si tam dokážu představit, jelikož teďka prostě bulkuju, že se pohybuju ohledně fitness, co melu. Pohybuju se okolo fitness a řeknu vám, že dělat si jídlo, to mi zabere nejvíc času, takže mě by se fakt takováhle kuchyně hodila hodně, protože tam vlastně strávím veškerý čas a podle mě to je docela dost i praktický, takový máš tam všechno hnedka po ruce, takže abych si tam jídlo dělal velice rád. Nechceli sme mať napríklad veľmi veľa lesklých materiálov v tejto kuchyni, pretože tie by sa potom blbo udržovali, to znamená, že táto biela farba je matná, toto drevo nie je masív, aby sa tiež lepšie udržovalo. Takže sme urobili v podstate maximum, čo sme s našimi znalosťami vedeli urobiť preto, aby sa nám v tejto kuchyni proste dobre žilo. Každopádne tu má takto digestor, ktorý som tiež v živote nevidel, takýto valcovitý, ale začína sa mi to páčiť a celkom to aj sedí ku tým svetlám, ktoré tu mám hneď vedľa. A každopádne s týmto digestorom tu bola trošku sranda, pretože navrhli mi digestor, ktorý nemá odvod vzduchový akože vonku. Navrhli mi iba nejaký filtračný akože systém, s ktorým som ja v zásade nesúhlasil. To znamená, že tento tu sadrokartón, ktorý tu je hore, tak je tu len kvôli tomu, aby sa tam zmestila vzduchotechnika, ktorá by odpadový vzduch, tak by som to asi nazval, dokázala vyviesť priamo. Takže je to oldschoolový štýl digestoru, žiadne filtračné veci asi nechcem mať na starosti. Nedôverujem tomu až tak veľmi, ako na mňa tlačili z kuchynského štúdia, asi kvôli províziám, neviem. Ale celá táto kuchyňa stála dokopy 500 000 korún. Z toho 100 000 korún bolo len zarazovanie toho, aby tú kuchyňu vôbec vedeli montovať. Napríklad pripravenie elektriky, pretože sme museli 500 000 korun. To je u nějakého baráku čtvrt baráku. Nebo kolik stojí barák, já nevím, jako můžou stát 3 miliony třeba a tady jenom kuchyň stála prostě tak strašně moc, to je neskutečný, ale jako fakt to vypadá dobře. Jako myslím, že jenom ta kuchyň, ne ta televize, co je zatím a ostatní věci, jenom čistě ta kuchyň. A nevím, jestli počítá do toho i ten prostor.
zvrtať podlahu na to, aby sme priviedli elektriku do tohto tu ostrovčeka, aby tu táto indukčná doska vôbec mohla byť. Taktiež sadrokartón, všetky detaily naokolo, pripojenie vody a tak ďalej. Taktiež máte aj nejakú rezervu, pretože sa vám to ešte trošku môže predrážiť. Kuchyňa nie je sranda a mám to vyskúšané z vlastnej skúsenosti. Keď sa dostaneme tu, no tak takto máme stôl, ktorý je v podstate z rovnakého materiálu alebo z rovnakého dreva, ako je aj podlaha a ako je ostrovček. Je to kvôli tomu, aby to sedelo a samozrejme tento stôl využívame. Dá sa povedať, že minimálne, pretože v tomto baráku zatiaľ žijem len ja a Nudlička a pokiaľ my obedujeme alebo máme nejaké jedlo, tak si samozrejme sadneme tu na takto na barové stoličky, ktoré tu máme a papáme presne tu na ostrovčeku, pretože Nudlička napríklad niečo navarí, nie to hneď sem dá a hneď to môžem takto jesť. Tento stôl používame len na to, keď tu príde napríklad moja rodina alebo Nadina rodina, aby sa tu proste dalo sadnúť za nejaký väčší stôl, tento stôl potom proste odtiahneme, dáme ho viac do priestoru, aby to bolo viac prakticky využiteľné. A mimo toho jo, máme tu aj tieto tu stoličky, ktoré z nejakou dôvodu som si kúpil, pretože sa mi páčili, neviem. Ono celkovo nájsť veci, ktoré by k sebe ladili, keď nie ste dizajner, no tak je celkom ťažké. Ale keďže ja som mal s umením niečo spoločné, YouTube, filmografia vyštudovaná, umenie, kreslenie, také niečo, tak sa nám to podarilo. A presne kvôli tomu vám teraz ideme ukázať obývačku. Tamhle toho panáka, ten co tam je, tak ten stojí třeba 16 000 nebo prostě kolem 20 000. Takže myslel jenom tu kuchyň čistě stála 20 milionů, tady to je už dalších x. Ne, 20 co melu. Takže prostě ta kuchyň stála 500 000 teda, říkal 500 000. A teďka jdem na tu druhou stranu té místnosti. Každopádně, ten panák, ten jako toho cením, toho bych chtěl taky, je to drahý hodně. A pak, tyjo, jak vidím tam ten barák, ten, jako tady ten hnedka vedle, tak on reálně nevypadá jako úplně moderně, jo. Vypadá to spíš, jak kdyby tam bydleli nějaký třeba důchodci nebo tak a vedle toho hnedka tady ten moderní barák, to musí vypadat hustě. Každopádně cením, že vůbec jako řekl, že se pohybuje někde okolo Prahy, protože jako je to prostě nemovitost, kterou prostě bude vlastnit a bude tam, což znamená, že když by se někde zjistilo, že tam bydlí, tak by ho tam mohli chodit lidi otravovat nebo takovýhle věci, že se jako divím, že to vůbec řekl, že bydlí někde na okraji Prahy, ale ono se tomu asi stejně nedá vyhnout, protože když někde půjde ven, tak si toho prostě někdo všimne a pak se to rozkřikne, to se pak už musí řešit jinak. Toto je ľudia obývak. Máme tu napríklad tento 85-palcový televízor od TCL, pretože majú dobré ceny za dobrú kvalitu. Potom tu takto máme hneď skrinku televíznu, za tým máme akustické panely, ktoré sa teraz začínajú všade používať a ja nie som výnimka. Tu máme takto koberček, ktorý tu Nadia vybrala. Potom tu máme konferenčný stolík, ktorý je masívny a hľadali sme ho asi úplne najdlhšie, pretože... A víte, co je také masívní? Low taper fadeky, čo sme videli my v rôznych akože veľkých obchodoch, boli akože veľmi nepraktické a stále tam bolo niečo, čo sa nám na nich nepáčilo. Toto je ideálka, ktorú sme si dodali a sme s tým spokojní. Potom každopádne to sú aj takéto gaučiky, ktoré sú z nice materiálu a pekne pohodlné. Jediná teda nevýhoda je to, že nie sú až úplne najdlhšie na to, aby ste sa tu vedeli ako na normálku natiahnuť, ale tento gauč sa dá rozložiť a ľudia, ktorí tu spali na týchto gaučoch, tak hovorili, že sú neskutočne komfortné na spánok. Čo sme radi, nečakali sme to, jo, takže we are happy to know, jo. A potom ešte tu máme samozrejme tieto tu sedace vaky, čo je vec, ktorú som hlavne ja chcel, pretože prídete sem, sadnite si tu, proste šilikujete, pozeráte na televízu, alebo keď príde navšteva a nemáte dostatok miesta na gaučoch, tak tieto tu sedace vaky sú veľmi praktické. Nie ale praktické ich naplňovať. Naplňovanie týchto tu sedacích vakov bolo peklo, pretože vám prišla proste len hladka a k tomu takýto veľký sáčok proste s guličkami a museli ste to tam presypovať, tie guličky sa potom rozniesli po zahrade. Joj, sme radi, že to máme za sebou. Jako jo, je to sice těžký to naplňovat, já mám tady něco podobného, ale je to fakt jakože pohodlný, když na to třeba sednete nebo lehnete, tak je to takový, že vám to vytvaruje ten tvar přesně podle toho, jak chcete ležet, je to fakt jakože pohodlný. Teda ukážem fun fact, na všetkých oknách v mojom baráku sa nachádzajú tieto elektrické žalúzie, to znamená, že keď stlačím jedno tlačítko, tak si môžem úplne blackoutovať izbu počas svetlého dňa, asi nejak takto. No, teraz tu svietia svetla, takže nemá to ten pravý efekt, ale snáď mi rozumiete. Yes. Takhle, zmáčknutím tlačítka. Teraz sa priamo z chodby poďme pozrieť do hlavného môjho dejiska, čo je moje štúdio. Poďte ďalej. Dobré jedy. Takže
Jo, toto je moje štúdio. Nie v úplne najviac upratanom stave, pretože ako som povedal, makám stále aj na baráku, ale aj na videách. Toto štúdio ste už mohli vidieť aj v mojich videách, pretože už som ho líkol. Takže klasika, trojmonitorový setup, zdvižný stolík, počítač so 4090, samozrejme. Na moju prácu potrebujem mať stále tiptopový stroj, na ktorom tie videá môžem točiť. Potom tu mám takto vzadu akustické panely, ktoré mi nulujú ozvenu. Potom tu mám takto gauč, na ktorom točím svoje videá. Mám tu svoju stenu, ktorá obsahuje všetky moje YouTube batny. Vrátane mojho prvého. To je šílený se kouknout, co všechno jako dokázal, tyjo. Já prostě z toho nemůžu, já ho sleduju už strašně dlouho a strašně cením, když vlastně vím z těch animací, jak to měl jako v dětství těžký a tak, jak se mu to teďka vrací, jak to máš jenom promyšlený, jako fakt tady za tomu dám neskutečný respekt. A aj mojeho zlatého batnu za 1 000 000 odberateľov, takže toto je taká stena, na ktorú sa pozriem a som na seba veľmi pyšný, čo som za 10 rokov dokázal, hlavne s pomocou vás divákov, toto je aj vaša zasluha. Potom tu mám napríklad tabuľu, kde mám rôzne veci, aj tak tam bude cenzúra, pretože nechcem, aby ste videli môj harmonogram. Alebo tu mám potom ešte masážne kreslo, na ktorom mám bordel, lebo ako hovorím, toto štúdio ešte zďaleka nie je upratané a vôbec nie je dokončené. Stále som sa snažil toto štúdio dať do takého najviac minimalistického štýlu, aby mi čo najmenej veci bral pozornosť, ale na tomto konkrétnom štúdiu cítim, že toto štúdio musí byť namaxované úplne naplno a nejaký nábytok a nejaké veci po stenách mi tu proste chýbajú. Preto mi napíšte do komentárov, čo by ste na mojom mieste robili s touto miestnosťou a za akékoľvek návrhy budem neskutočne rád. Každopádne v tomto som dieťa, pozrite sa, svetilka, teraz tam mám bielu, teraz tam mám červenú, dobrú. Môžem si tu simulovať fireplace a tak ďalej, je to proste sranda, ale z nejakého dôvodu to proste prináša do tej miestnosti úplne iný vibe, ako keby tu tie letky neboli. Takže v tomto štúdiu väčšinou natáčam a väčšinou sa počas natáčania aj pekne spotím pri mojich najapovaných videách určite. Preto mám hneď vedľa môjho štúdia takúto mini kúpeľničku. Takže toto je taká dolná mini kúpeľňa, kde sa nachádza samozrejme záchod, sprcha. V živote som ju nepoužil. A k tomu ešte umývadlo, proste je to taká kúpeľnička, aby sa nepovedalo, jo. Ako vyzerá fajn aj všetko. Nachádza sa hneď vedľa mojho štúdia, ale to je asi všetko, čo by som o tejto kúpeľničke povedal, no. Jediná vec, ktorá mi tu chýbala, tak je zrkadlo. Zrkadlo to nejakým spôsobom musím dať, karo. Ale to je detail. Keď uvidíte kúpeľňu, ktorá je hore, tak na túto kúpeľňu hneď zabudnete. A rovno sa tam môžeme ísť pozrieť. Poďte do horného poschodia. Ať si krysi prečí kolik chtěj, ať se modlej za můj pád, ať s tím denně chodí spát. Takže, prečo som vám vlastne tú hornú kúpeľňu spomínal? Táto horná kúpeľňa, ktorú tu za chvíľu vám ukážem. To vypadá fakt šíleně dobře. Ale jelikož jsem si všiml, že tady mám vybitej skoro už mikrofon, tak to asi udlám na 2 díly, takže další díl bude od 11. minuty a 55 sekund. Aspoň mám content. Takže já děkuji, že jste video dokoukali až sem a těšte se na další video, dejte samozřejmě like, dejte odběr, dejte koment, sdílejte, to strašně mi to pomůže. Pokud budete sdílet, tak vás budu lavískovat do konce života. A já si jdu nabít mikrofon. Mějte se pěkně, čau.